Čaute ľudia, moje meno je Sting, dneska vítam vás pri prvom let's play na Minecraft Survival. A dnes si vlastne začneme tým, že si vytvoríme základné vybavenie, možno nejakú základňu. Začneme si zhromažďovať nejaké suroviny, pokiaľ stihneme výzbroj, zbranie, hocičo, pokiaľ stihneme samozrejme. Ale začiatok je vytvoriť si teda nejakú základňu. A nejaké suroviny, takže základňa je dobré si vytvoriť na nejakom vysokom vrchu, čo je podľa mňa najlepšia základňa, pretože tu vlastne vidíte na všetko, akože z lesa sem dostávajú príšery. Ja som si napríklad tú základňu vytvoril kľudne na tomto, presne na tomto mieste. Takže si najprv vyťažíme trošku dreva akajcového, pritom drevo sa mi vôbec nepáči. A radšej by som ten dom urobil z hliny, než z toho akajsového dreva. Takže ho asi z tej hliny urobíme. Ale najprv si lopatku naťažím. Lopatku vyrobím. Vlastne podobne. Pretože najprv teda urobíme to, čo chceme. Vlastne začneme od základov. Tak je to podľa mňa najlepšie. Začať od základov. Ježiš, nie. Ježiš. Mária. Kde som? Tu. Dobre. Kde je strom? Dobre. Takže začiatky máme. Máme prvé drevo. Vlastne. Aj získal som ocenenie? Áno, ale získal som aj iné ocenenie. A poraz strom nemám ocenenie, prečo? Ale nie, mne o tie ocenenia, ak si nejde. Asi až teraz pôjde poraz strom. Je by? Áno. Základom je kúknúť sa do inventára. Budeme sa riadiť vlastne aj trošku podľa týchto vecí v ocenení. Podľa tohto vlastne poraz strom. To máme. Takže toto ideme a vlastne ja by som sa najprv vrhol skorej na farmarčinu. Potom na dolovanie určite. Ale to teraz hotovo. To je teraz jedno. Poď. Tak náhodou 36 prkien. Není zlé. 8 tyčiek, to nám stačí. To je až dosť. Ale rozmýšľam, že by som si dom urobil taký, že by som k nemu mal prístup iba ja. A to je veľmi jednoduché. Trošku sa síce doráňam teraz po tejto ceste možno. A už nie, už pôjdem vlastne iba hore. Ty vole. Tak. Vyťažíme si ešte tento strom. A usídlíme sa na tamtom strome. Ten je taký vysoký. A vlastne urobíme si z neho celkom dobré bydlisko a potom okolo neho začneme vlastne obstávať si vlastný dom. Dom obyčajný. Asi som si prepol normálne dotykovou myšou. Nie dotykovou myšou. No to je jedno. Takže najprv si vlastne naťažíme tento strom. Ešte to doťažím a potom už pôjdeme vlastne robiť dačo zaujímavejšie.
Dúfam, že sa vám vlastne táto epizódka bude páčiť, lebo pokiaľ sa vám bude páčiť prvá epizódka, tak verím, že budete pozerať aj ďalšie epizódky. Pokiaľ sa vám prvá epizódka nebude páčiť, tak si možno tak pozrite potom nejakú tretiu epizódu alebo štvrtú, pretože tam už budeme robiť určite dačo zaujímavé. Ale na začiatky chcem začiatky. Presne tak. Tri žebříky mi nestačia. Počkať, koľko potrebujem? 3, 6, dajme tomu 9. Takže ešte 2. Raz, 2. Raz, 2. Takto som to chcel. Raz, 2. Raz, 2. Raz, 2. Raz. 2. Raz. A ešte jeden potrebujem, jednu tyčku, dámy a páni. Tak vytvoríme si rebríky. Tak, to nám bude stačiť, 9 by nám malo stačiť. Predsa len je to magické číslo. Hop. Tak, dámy a páni, to si začneme toto upravovať, trošku upravovať, aby sme to mali pekné. Tak základ, viem, aký si urobíme základ domu. Lebo pred videjkom som si robil také predstavy, čo by sme teda mohli urobiť. Čož dúfam, že vyjde. Ale ako to tak vyzerá, tak prostredie je ideálne, pretože vysoký kopec s vysokým stromom, čož je absolútne úžasné. Tak. Ako vidíte, nudné začiatky, ale keď máte nudné začiatky, tak potom v tých ďalších epizódkach, vlastne prvých 30 minút býva väčšinou nudných, ale potom v tých ďalších epizódkach vlastne už tá vaša hra, ten váš Minecraft stojí za to a je to fakt sranda pozerať sa na to, pretože tam robíte zaujímavé veci a aj vás to baví samotná hra. Čiže to býva vo väčšine hier, že začiatky bývajú nudné. Vlastne potom si vás tá hra tak vás uchváti tá hra, tak vás chytí a namotá si na prst, že vlastne si hovoríte, ako to, že som na tú hru nadával. To isté som ja z začiatku na Minecraft, som ho absolútne nemal rád, som si hovoril, že bože, však to je nuda, však tam sa nič, proste to nemá zmysel tá hra. To je úplná somarina, som si hovoril. A vlastne potom, keď už som ju si povedal, že jej dám šancu a hral som ju dlhšie, mal som viac vecí a už som predsa len vedel dačo trochu, moc nie. Tak až vtedy som vlastne začal chápať pointu tej hry, že tam sa postupne od úplne nudných začiatkov dopracujete až do úplne super hry. Čiže o to sa budeme teraz snažiť. Hop, dobre, super. Tak, momentálne zlezem po rebríku, zoberiem si crafting table.
Preč zajac. A to je také zlaté ten zajac. A neviem, či to dáva mäso, nepamätám si. Pretože Minecraft som dlho nehral. Pardon. Toto bolo nespisovné veľmi. Nespisovné! To spisovná slovenčina, bože. Tak základ je vlastne tak teraz večer sa zakempiť hore na vlastne na najvyššom vrchu. A vlastne okolo tohto našeho provizorného stanoviska, nie okolo tohto nášho provizorného bydliska, potom si budeme vlastne ho rozostávať a bude väčšie a bude to vlastne až tak dopracujeme k niečomu veľkému, si myslím. Ale to si len myslím, možno, a možno je to pravda. Možno to dopadne fakt úžasne. To by bol ten lepší prípad. Bum. Tak. Super. A padáme hore. Nie. Tak obostávame si toto tu. Tak a ja si myslím, že vlastne... Jaký mám game mod? Možnosti. Normálny. Že akože nechápim. Pochopím. Ale asi však pochopím. Tuto hore čo by bolo? Môžem ísť kľudne aj dole. Počkať. Vytvorím si sekerku a pre istotu meč na obranu. Keby náhodou dáky mobovia zaútočili na mňa. Čo si myslím, že tuto hore nehrozí. Tak, ešte rýchlo urobím toto. Nahádžem si tam zbytočné veci. Hop, dole. Dole. Sláva. Tak, a ja si myslím, že vlastne môžeme začať. Podľa mňa niekde dole sa aj mobovia nachádzajú, ale ono je preto dobre hlavne sa ukempiť na vrchu, pretože vlastne mobovia hore väčšinou nebývajú na vysokých kopcoch a vrchoch, pretože sa im tam nechce hodiť. Lenivý. A vajco. Ale rozhodne hneď si nejdem vlastne okolo toho stromu robiť čo najväčší vlastne ten, čo najväčší, či je bydlisko, vlastne mi pôjde teraz urobiť tam takú mini farmu, aby som tam dačo mal, aspoň. A vidíte, tam už dole už sú mobovia, ale tuto hore sú, nie sú. A dobré je, že vlastne nemusím chodiť za tými zvieratami hore, teda dole, že tie zvieratá bývajú väčšinou aj hore. Pretože tým mobom, ja neviem, ako keby sa mobom nechcel chodiť, na čo sa nemôžem sťažovať. Čo je len pre mňa len dobré. Len dobrá informácia a správa. Keby som tu... Aha, na čo? Veď tuto hneď mám dom. Ako vidíte, úplne typický strom tam mám. A Minecraft, kedysi som na to nadával, že Minecraft nemá príbeh, ale páči sa mi v tom, že vlastne tam máte tú voľnosť. A idete, ktorým smerom chcete. Môžete sa vydať farmárčinou, baníctvom, sakra, zombík. No poď.
Tak, zabijeme. To vidíte môj profesionálny skill. Dobre, výborne. Môj profesionálny skill, akože tam som sa chcel zasmiať, ale venoval som sa súboju. Som sa nezasmial. A pre tých, čo to stále nepochopili, môj akože profesionálny skill, že som lama. A neviem to hrať. Čo si dáme? No ja rozhodne si rýchlo idem vytvoriť krompáč. Tak, pre istotu tieto somariny dám preč, aby som tu mal viac miesta. A ideme si dať čo naťažiť cobblestone a trošku viac, aby som si vlastne mohol konečne rýchlo niečo upiecť, pretože akože dosť na prd je to, že ostávam pomaly hladný a pokiaľ sa rýchlo nepospíšim, pokiaľ sa rýchlo nepoponáhlam, tak asi aj umrem od hladu. Mám 3 hunger bary, takže nebudem ani behať, pôjdem pomaličky. O, tu nikto ani žiadne monštra nie sú, tak rýchlo si to aspoň tento vrch, keďže mám fakt málo hunger bar. Super. On je základom prežiť, viem, chápem. Ale keď sa nám naskytla takáto možnosť hneď v začiatku, prečo nie? Sice poznám youtubera, ktorý hneď v prvom dieli mal full dia armor a dia brnko, teda že dia brnko, dia meč a išiel zabíjať end draka do endu. Ale akože až taký pro nejsom, ja som není asi ani vôbec pro. Tak je tomu asi. Tak, čo som chcel? Meso. Čo najviac vypečiem, lepšie. O nie, už mi škvrka v bruchu. Asi tej Minecraftovej postave, myslím. Ja si myslím, že by nebol problém, keby sme mali vlastne väčšiu dobu takýto provizorný príbytok. Ja si myslím, že to nie je zlé. Sme vlastne to najdôležitejšie tu máme bezpečie. A teplo, asi. Tu máme piecku. Nechám si to tu vypekať. Zatiaľ si z toho dreva urobím vlastne nový kromp. Teda z dreva z kameňa. Cobblestone urobím nový kromp. Toto dáme sem aj toto. A ideme si vlastne poťažiť dačo. Ako vidíte, pekne nám vychádza slniečko. 10. Výborne je odfotené. Pretože ja tu mám aj možnosť fotenia na frapse, ako každý iný človek, ktorý natáča frapsom.
Lebo celkom pekný východ slnka to bol ako. No poď. A ten ku mne už nepríde asi. Dobre, toho sa nemusím báť, na toho sa nemusím strojiť. Ale základ pokračujeme v kopaní. Čo už bude vlastne, keď dokopeme, pôjdeme si pod ten kobl a pod to uhlie. Vlastne to už by bol koniec tejto prvej epizódky. Len aby ste vedeli, tak mám plán natáčať aj iné Minecraft videjka, takže vec, ktorú som vymyslel, ktorú už dúfam, že ešte nikto netočí, čo sú Minecraft vlogy. Vlastne bude to Minecraft, ale budem tam hovoriť o tom, čo som robil, ako som sa mal atď. Čiže vlastne vlog, ale v Minecrafte. Dobre, musím behať moc. Pôjdem si pomaličky, veď dnes ešte len začal nový deň. Takže si myslím pohodka. Aha, toto to bolo. Dobre. Vyťažíme si trošku toho koblu, stoneu, aj a samozrejme to uhlie, všetko čo tu máme, všetko čo tu nájdeme. Ešte niečo? Akože ak to nezbadám, tak pardon, ak niečo podstatné nezbadám. A tadiaľto. OK, vrátime sa už pomaly domov. A ja si myslím, že tento pilotný otvárací diel by som mohol urobiť taký trošku dlhší. A urobiť v ňom predsa len dačo iného aj. Tak, sme hore. Hodíme všetko do crafting table. Dubové drevo. Naď vadilo by, len tak ma napadlo, či by vadilo, keby si chcel urobiť takto torčky. A nevadilo. Dobre. Takto dubové drevo využijem na toto. Na. Tak, celkom dosť, ináč už mám aj torčiek. Celkom dosť, 64, 68 vlastne. Tak, na začiatok si myslím, že je celkom slušné. To, čo momentálne máme. Pretože nehráme moc dlho. Mám taký pocit. Dielo jedno toto. Vetie tak. Tak a vydáme sa vlastne niekam. Dole. To si urobíme taký záchytný bod. Aby som vlastne videl
takto, že vlastne tu niečo je. Preto tu zoberieme ešte trošku. Tak 8 stačí. Tak a ideme na výpravu, ktorá podľa mňa, ako sa sám seba poznám, tak moc dlho trvať nebude, pretože zomrem. Čo? Oha, no ako vidíte, už hneď do začiatku mám veľmi málo života. A ešte si pôjdem rýchlo. Tak, nič, dobre. Ešte si idem rýchlo zobrať trochu jedla. Sice tam mám len trošku jedla, tak práve tak si zoberiem aj tu trochu, čo tam mám. A vlastne ja si myslím, že to bude sranda, celkom tá výprava, keď aj ma 100% minimálne 100-krát napadnú nejakí tvorovia. Ja aj tuto. Toľku si zoberiem. To tiež dám sem. Hop. Aj nie, nenávidím. Sliepka. Samozrejme, na tejto výprave nepôjdem len za vlastne rôznymi surovinami, za dobrodružstvom a za surovinami, čo sa týka ťaženia, ale aj čo sa týka jedla, ako vidíte už ešte len som začala, už sa táto výprava vypláca. Najlepšie sa mi vrácať bude domov, keď bude tma, pretože vtedy poprvé pôjdem tak rýchlo, keď sa budem báť tých mobov, že po mne nebude stíhať ani raketoplán a po druhé budem aspoň vidieť svietenie. Tak. Super. Tuto hneď sa zastavíme. A vlastne, dámy a páni, týmto by som ukončil tento diel a uvidíme sa v ďalšom dieli až, v ktorom tiež určite budeme robiť niečo zaujímavé. Ja sa s vami teda lúčim a čaute. Čakaj.